Aký je tvoj body count? Nesmej, lebo ťa zavolám. Ja mám pocit, že ženy sú akože také viac falošné ako muži, nie? Takto, hej. Že no aby si to aspoň do očí, vieš. No veď, ale áno, vieš, že... Takže si za rok dala 7. Plus. Akože teraz ja seba pýtam, že či to nie je veľa. Ale počkej, tvoja reakcia bola, že to je veľa. Tam nechcem ísť, že tam viem hrať hry, tam si zarobím. Tak som tu vlastne prišla tam. Takže peniaze ťa... Nie, ale mne sa páčilo... Čo si myslíš o tom výroku, keď niekto povie, že celý život free, že majú ženy, ktoré sú pekné? To by bolo strašne egoistické, keby to poviem. Strašne euro. 1700 eur za 2 hodiny. Zdravím vás pri druhom dielu môjho podcastu Why Not. Dneska tu máme Janes. Dobrý večer. Vítam ťa v tomto podcaste. No a ja by som tak možno v skratke povedal, že kto si, čo si. Čiže si veľmi populárna streamerka. Aktuálne 7. najsledovanejšia na slovenskom Twitchi. Sedí. Miško je vrže nad tebou. Necítiš sa z toho zle? Cítim až tak, že som mu neodpísala na to, aby smiel. OK. No a okrem toho teda ty si študovala na stredné masterstvo, teraz študuješ na Vysokej škole v Nitre marketingovú komunikáciu alebo... A reklamu. A čo ešte som zabudol? Alebo čo si myslíš, že je dôležité, aby ľudia o tebe vedeli? Podľa mňa si to všetko tak pekne se mnou, všetko o mne vedia, takže... No dobré. No, ja mám vlastne tú prvú otázku, na ktorú som si vlastne teraz odpovedal. Že čo si študovala a či ľutuješ svoj výber? Vieš čo, neľutujem to vôbec. Bo som zistila, že v tom zdravotníctve by som nevedela ostať vôbec. No dobre, ale takže teda ty si študovala tú masérku v Banskej Bystrici a možno počas tohto štúdia mala si nejaké také že vtipné príhody, také s ktorými sa teraz môžeš podeliť. Mala som a veľa som ich povedala aj na streame. Som z toho spravila aj videa, si to nepozeral. Ale to áno, ale či máš ešte nejaké iné? Ja aj iné? Vieš čo, momentálne ma nič nenapadne, tak to narýchlo. Tak možno pre tých, ktorí ťa až tak nepoznajú, tak nejakú môžeš prípadne povedať. Takú nejakú... Takže takú známu? Kľudne môže byť známa. A si videl všetky moje one? Tak viem, že si one bola niekoho masírovať a akože aj nejaké návrhy tam asi boli. Áno. Takéže... A raz som bola masírovať takého veľmi pekného chalana. Proste bradu mal vysoký. A išla som ma masírovať, tak vravím si, že môže byť, že asi si potom vypýtam nejaké sociálne siete. A potom, jak som dostala zdravotnú kartu, tak v nej bol, že dátum narodenia a mal, že 16 rokov. Vtedy som si povedala, že No dobré, ale on ako keby tiež nejak prejavil náklonnosť k tebe. Pravda, tam som ňou vykecával, usmieval sa, vrajím si, no super, robotka. Takže nakoniec si nevypýtala nič. Nie, no tak čo A ty si mala koľko vtedy? Ja? To bol tento rok. Teraz máš 20. Tento rok bol 20. 20 máš? Tak 2016 nie je také. Inak vlastne ja som na to úplne zabudol, že vlastne my tu máme Sofiu ľudia. Áno. My tu máme Sofiu, na jej kamarátku, Jankinu. Takže keď náhodou tu máme. Oni sa ku mne. Čaute. Labilné, ako moje vzťahy. Dobre to je. Dobre to je. Super. Podľa mňa takto dobré. Ale 16, akože... Ale to bolo tak, že my sme si dlho písali. Áno. A ja som nevedela, koľko má rokov. Počkaj, ale to je ten, ktorého si masírovala. Nie, toto je iný. Počkaj, takže ty si s viacerými 16-ročnými chalami. Nie, s jedným raz som bola von. A ty si mal 20. Áno, ale ja ti vysvetlím, ako to bolo. Aby si nemysleli, že som na deti alebo čo. Proste my sme si dlho písali. Aha. A on mi vyzeral proste na 19. Vyspelo, vravím, v pohode. Ešte aj keď som s ním komunikovala, tak necítila som tam nejaký ten vekový rozdiel. A proste potom sa ho pýtam, že koľko máš vlastne rokov? A že mi nepovie, iba keď budeme spolu von. Ja som slúbila, že ideme spolu von. A potom mi povedal, že on hrá vlastne basketbal, tak to bude na internete. A ja som tam potom videla, že dátum on narodenia, že 2006. Fú. Ale tak ja neviem, že 4 roky za mňa nie je... Sofia je 4 roky veľa. Sofia ma vysmiala ako nikto. 4 roky, tak... Strašne. A celý môj chat, ja keď som tam toto povedala... Tak pozri, že 10 až 14, tam to viacej vadí. Podľa mňa tie 4 roky, akože 16 a 20. Sa týka vlastne toho, že ty si teraz z Rimavskej Soboty, to treba povedať. A cítiš, že táto lokalita ťa nejako obmedzuje, že si obmedzená v niečom? No, tak to hej, tam... Tak vieš, všetky tie spolupráce alebo tie kontakty, tak to sú z tých Bratislava, Nitra, taký štýl. A v Rimavske proste nikto nič nerobí, nič tam nie je. Nemáš sa tam ako posúvať reálne.
Ani ľudia ťa tam neposunú. No dobre, a premýšľala si na to, že sa presťahuješ? Teraz bývaš ešte s rodičmi asi? Akože premýšľala som. Som premýšľala konkrétne nad Bratislavou, alebo že niekde, že skôr do Čiech, lebo aj tam mám nejaké kontakty. Ale čo znamená kontakty? Akože to môže byť známosť, kontakty? Akože nejaké, že spolupráca, štýla takýchto ľudí. Takže uvidíme, no. Počkám na Sofiu, kým zaštuduje a zoberiem ju za sebou. Lebo ty si single aktuálne. Áno. OK, k tomu sa tiež dostaneme. No, dobre. Je nejaký tvorca, ktorého fakt, že nemáš rada z Čiech a Slovenska? Fakt proste, ktorý nevieš vystať. Akože v rámci čoho? Že čomu sa venuje? Či to je akože jedno? Je to nejaká, nemusí to byť nutne influencer, ale taká nejaká známejšia osoba, ktorá natáča videá, robí streamy. Akože veľakrát som to aj na streame rozoberala. A mám takú tvorkyňu. Ona robí... Má v svojom názve tvorkyne. Ona robí proste na TikToku, ten kto vie, tak vie proste také tie MPC streamy. Ona má OnlyFans. Tak to ja som myslel, že myslíš divokú tvorkyňu. Nie, to je iná kapitola o sebe, hej. To je iná, OK. A tak ako sa volá? Počkať. Môžem tak takto ližať. No tak to je na tebe. Ona je tam, že Neroli sa volá. Ona je furt zvykne vybiehať proste na TikToku. Ona je z Čiech a Slovenska? Ona je z Čiech. Ona je z Čiech. Počkaj, nie je taká, čo je v Japonsku, baba? Čo? Nie, proste taká blondínka z Česka. Akože ona robí tie MPC streamy, že... Vieš, čo to je vôbec? Viem, čo to je, ale to som nevidel ešte. A podľa mňa, keby ti ukážem na mobile, tak presne vieš. No, takže tu nemáš rada. Tam mi, že vadí, keď sa mi tam objaví. A z tej vašej streamerskej komunity na Twitchi? No mám, ale to akože nepoviem, lebo tam nie je toho, tak ju nepoviem. Takže, ale je to baba. Hej, nechcela som to tak takto. Tak ja mám jeden tip. Je potetovaná? Neviem, či je. Má rada psov? Neviem. Nie, bolo to tak, že proste nemala som nič proti nej. Ešte aj ona mi písala za nejaké veci. Že proste v pohode, nemala som s ňou problém. A nastal vtedy, keď vlastne, tým, že mám vlastne, boli sme na Discorde, tam volávame. Objavil sa tam taký jeden chlap a proste my sme so Sofie streamovali a potom sme šli, že na Omegle. No a proste Sofie, ja som tam bola vpredu a Sofie proste bola, že mala spodné prádlo, ale proste takto si držala, alebo proste prebehla okolo. No on to screenshotol a poslal to na jej Discord. No a na to strašne začala na mňa nakladať a takéto veci. Takže preto ju nemáš rada. Hej, že proste pri mne sa tvarila, že najlepšia kamoška a proste ale ja mám pocit, že ženy sú akože také viac falošné ako muži, nie? Tak to hej. Že, aj mne sa zdá. Že my si väčšinou tak proste naložíme, povieme, že ty si idiot proste a vy si tak sa podlapkávate. No a vy si to aspoň do očí, vieš. No veď, ale áno, vieš, že... No. Takže tu to nemáš rada. OK. Hej, lebo ona mi ešte také písala, že ja ti nechcem zle, ja te mám rada. A mala si nejaké také príhody, že ti niekto aj dmukal peniaze na niečo extra, alebo dačo také? Akože, že by mi vyslovene povedal, že priplatím si za niečo iné, za nejaké konce šťastné. Ale vonu som to cítila napríklad, keď sme boli spolu. Bo bola zima, tak som bundu dávala. No, jak taká mamka. Chlap mi dal do zadnej kapsy peniaze, tak mi tľapol iba, že ďakujem. Ale keď ona má 8, tak to rátam s tou mojou konštantou rúži okuliare, tak ti by som už dal aj 30, 40. Ja, čože? Ty kokos, vieš? Môžeš povedať, že koľko máš z Twitchu vlastne tak mesačne priemerne? Pozeráš si nejaké nové DMs, vedľa teba je šéfka, zrazu ti tam skočí nejaký pelikánis. Vieš, a teraz, že ako to vysvetlíš? Nebanujem to práve, že vôbec. Kebyže to je každému jedno? Kebyže to je iba v spodnom prádle, tak by si to spravila? Spodné prádlo by mi nevadilo. A ešte by si za to brala peniaze, tak by si to robila. Dobre, troška teraz ťa strašne zabijem otázkou. Aký je tvoj body count? Nesmej, lebo ťa zavolám. Ale nie, akože ja vždy vravím, že ja s tým nemám problém. 8. 8? To bolo čo veľa či málo? To bolo čo za reakciu? Dobre, počkaj, akože teraz, nikoho nesúdim, nikto nie je perfektný, ani ja, ale no ty si mala dlho frajera a mala si s ním stream. A ja si pamätám, že si vedela, že to body count je 1 vtedy. To bol. A to bolo pred ako dobu to bolo? Čo? Pred ako dobu to bolo? Mami. Pred rokom to bolo, nie? No, my sme sa tak rozišli tak nejak v novembri, októbri minulého roka. Takže rok to je?
Takže si za rok dala 7. Plus. Akože teraz ja seba pýtam, že či to nie je veľa. Ale počkej, tvoja reakcia bola, že to je veľa? Tak podľa mňa je 8 dosť. Ty máš nejaké také maximum, ktoré môže mať chalan, aby si nepovedala, že toto nie je pre mňa. To neriešim. Ja som vždy vravela, že nie je to jedno, pokiaľ si dávaš pozor, alebo keď vieš, že chceš žiť tento divoký lifestyle. Dávaš pozor? Ako to proste, myslíš? Že nebudeš mať z toho... Keby mal, že veľký počet. OK. Čo je veľký počet? 10, 20, 30. Nad 10. No tak, ale ty máš 8 zase. Dobre, proste viac ako je. Môžeme sa spýtať, koľko má Sofia, či to sa nechceme pýtať radšej. Čo týka streamovania, že čo bola taká tá tvoja hlavná motivácia začať? Čo ťa tak nakoplo, že idem do toho? No, to bolo tak, že raz som sa nudila a na TikToku som si zapla stream. A to sa ešte nedalo tam, že ti platia ľudia za to, proste len tak som zapla. Mal som tam, že dosť ľudí, proste priemer tam bol, že 2000 za celý ten stream a mal možno hoďku. A urobil som ich také, že 2-3. A potom mi bývalý povedal, že existuje Twitch a že či tam nechcem ísť, že tam viem hrať hry, tam si zarobím. Tak som tu vlastne prišla tam. Takže peniaze ťa... Nie, ale mne sa páčilo to predsa, lebo na TikToku som vtedy nevedela urobiť to, že viem hrať a takto proste. A že proste tam už mám vlastnú kameru, vieš. Dobré, a nakoľko je tá motivácia peniaze? Percentuálne. A nakoľko je to tá zábava, že ťa to baví? 50 na 50? OK, to je good, to je fajn. A teraz si komentuj, bože. Slavné. OK. Ona začala zarábať na streamoch, ktorí ste začali spolu baviť. No, začala sa vtedy baviť, keď som začala zarábať. Neviem, kto ti tam mal ako ľudí. Dobre, a baví ťa to stále rovnako? Nerozmýšľala, že to proste baví ma to ešte kvitneš? Viac práve, že? Baví ťa to viac? Lebo napríklad nestreamuješ teraz hry, som si všimol. Hej. Tak Twitch je preplnený hlavne na Slovensku, Česku tými hrami a už aj veľakrát mi ľudia povedali, že dobre, že proste takto kecáme celý čas, lebo že ich moc nebaví proste pozerať, ako niekto hrá CS-ko, Valorant. Takto. Čo si myslíš o tom výroku, keď niekto povie, že celý život free, že majú ženy, ktoré sú pekné? Akože, že majú všetko, čo chcú? Ale no áno, že veľa chlapcov tvrdí, že proste tým, že si žena a si pekná, tak proste si vieš nejako tú pravda, pozornosť na seba dať. A... Dávam im to za pravdu. Tak neverím, že keby som nejaký chalán, že to mám proste... No aj to tvoj prípad. Cítiš sa tak, že máš celý život free? To bolo strašne egoistické, keby to poviem. Strašne. Ale nie, tak to skôr tak... Ja to tak myslím, že napríklad, že si zaumieni, že toto chcem a vieš, že ten cieľ dosiahneš, lebo proste... Že som baba? Si baba, ja neviem, vymyslím si. Na streame si povieš, chalani, ja by som strašne potreboval tento nový počítač za 2000 €, no. Viete, ja by som mal aj tie hry chcela a teraz... Myslím si, že je tam, hrá to tam rolu, samozrejme. To by som klamala, keby poviem, že nie. Veľakrát sa mi stalo, že aj som hrala a proste iba tak mi proste... Vravím, furt proste ako Miško Evrič. Že mi dávali skiny a tak. Takže takto, hej, že, no aký si dostal najdrahší skin? Do CSK, hej, asi, či hlavne? Do CSK. Také nožičky. Vieš čo, neviem. Nožik som si ja kúpila. Skôr som akože také... Z donatov? Nie, za svoje normálne. Z maserovania? Som chcela tak poflexiť, že... OK, a aký najväčší donate si napríklad dostala na streame? To nie je nič akože také tajné, že to by si podľa mňa... Akože za celý stream, alebo len nejakého človeka jednorázovo? Dáme za jeden stream najväčší donate, čo si mala. No, keď som zbierala na ten počítač, tak vtedy som za také 2 hoďky mala možno tých 1700 €. 1700 € za 2 hodiny. Ale donatov. A bolo to tak, že sa to akože vyskladalo od viacerých ľudí, alebo tam boli proste fakt, že silní hráči, ktorí dali jeden dal 500, druhý dal 200 a... Ale boli tam aj také väčšie sumy, že jeden 200, ale boli tam aj menšie. Takže skupinovo by som povedala, že to tak bolo vyzbierané. OK. Takže nechceš povedať, koľko máš na ten Instagram? Dobre, a teraz koľko si pýtaš za storičko? Hej, to je. Príde za tebou niekto s nejakým produktom, s nejakým napríklad vitaminovým nápojom. Koľko by si vypýtala za storičku? Vieš čo, za storičko... tak tých 350. A aké máš dosť na storičkách?
Možno. To môžeš podať v pohode asi. 25 000. 25 000 na jednu storičku. Už som mala aj 30 000. A furt to tak. To je brutálno. Vy ženy máte viacej ako my muži. Ty máš koľko? Od 10 000 vyššie, no. Ale tiež je to také, že... Hej, ale ja mám napríklad niekedy len, že 17, proste takto kolíše. No akože jasné, že to tiež niekedy padne, ale že proste... Podľa toho, čo tam pridám, no. Aha. Keď to je so Sofiou, tak... Hej, je to také naozaj, že keď so Sofiou pridám, alebo je tam nejaký taký štýl, tak proste to má 30 000 a keď pridám, trepnem, som na mekáči, tak to má 16 000. A stáva si také nejaké, akože napríklad mi sa to stáva, preto sa to pýtam teba, že vidíš, že ťa ten človek spoznal, že sa asi chce odfotiť, ale nejde za tebou. A čumí na teba. Áno. A tebe je to strašne nepríjemné. A už si taká, že tak... Mne sa to aj s bratom minule stalo. My sme boli na pumpe a proste bola tam taká menšia baba s bratom zjavne. Proste tak kúkali po nás a my sme vošli do auta a mi vraví brat, že Janka, videla si, oni po mne strašne zazerali. Asi ťa poznajú. No ale ja som taký, že aj by som išiel za nimi, že tak urobme si tú fotku, veď nie je problém. Hej. Ale zase som taký, že... Ja napríklad nie som až taký extrovert, že by som ja došla za nimi. Prečo to tí ľudia robia? Možno to robia, vieš, lebo vedia, že to chceš počuť. Si povedia, že chce to počuť, tak mu to poviem a nepovie svoju pravdu. No veď toto, vieš, len mám pocit, že proste veľa ľudí to nevie, ako ešte vo vzťahoch. To je úplne katastrofa. Vieš, že proste fakt máš vzťah a teraz, že chceš vedieť, či s tým človekom môžeš niečo budovať alebo nie, lebo ti na tom záleží a dostaneš odpoveď, že fúha, tak už sme akože 4 mesiace spolu chodíme von a tak, ale ja neviem, či to je ešte úplne vážne a... Poznám to za ten rok. Hej, no. Tiež sa mi to tak stalo. A hlavne, že sa čomu človeku otvoríš, emočne nejako inak, a potom príde tá, vieš čo, vlastne, úplne ako mi to tam, neviem, no. Nehrá mi to. Nehrá mi to, presne, no. No, tak je to škoda, no, ľudia, tak zamyslite sa nad sebou. Asi zober, že koľko by bolo času ušetreného, citov, emócií, keby na rovinu ti to hovorili. Koľko slz by nebolo. No. No, ja si myslím, že to nie je o tom, že topia sa ľadovce, ale tak veľmi ľudia plačú, že sa dvíha tá hladina toho mora. Slaného. Slaného, veď preto to je slané, no. Takže to bolo také deep. No a úplne taká najpikantnejšia téma teraz na záver máme. Tvoj názor na OnlyFans. To by sme sa aj Sofii mohli opýtať. Ale akože ja som aj na streame vravela, že ja to neriešim vôbec. Napríklad mne vôbec nevadí. Čo znamená neriešim? To je... Že mi je jedno, kto si čo robí. Pokiaľ mňa s tým nejak neovplyvňuje. Dobre, a ty by si spravila OnlyFans? Ja nie. Prečo? Lebo, no to som chcela, že mne napríklad nevadia fotky báb, že v spodnom prádle alebo v plavkách. Videl som tvoj Instagram. Absolútne mi to nevadí napríklad, ale neviem si predstaviť, že by som mala robiť, že mi niekto napíše, že sprav mi toto na kameru a ja sa tak ponížim. Ale to nemusíš, nie? No dobre, tak ale keď si nastavíš balíček tak, že napríklad ja viem, že... No dobre, ale nemôžeš to nastaviť tak, že by si tam mala iba to, čo by tebe vyhovovalo? No, ty si to nastavíš vlastne, čo ty tam chceš robiť. Tak potom... nemusíš napríklad OnlyFans nie o tom, že sa tam fotíš úplne holá, vieš tam aj privyrobiť tým, že sa tam fotíš úplne v spodnom práve, alebo sa fotíš len nejako hod, ako niekto na Instagram. Ale tak ale vieš, keď ako povieš, že máš OnlyFans, oni majú hneď sugerované, že ty tam robíš tieto videá na hotiny. Nerobíš OnlyFans preto, lebo by ťa odsúdila spoločnosť, nie preto, že by si nechcela. Dobrá otázka, ty zapalkár. Ale hej, záležalo by mi na tom, čo si o mne pomyslia. Máme tu Sofiu a Sofia nám ide povedať posolstvo, ako sa nesklamať v láske a vo vzťahoch. Práve Sofia to ide povedať. Takže to bude silné, podľa mňa. Keďže som mala veľa takých, akože vieš, že som sa bavila s chlapcom a že už to bolo niečo, že viac poslednú dobu, tak by som povedala, že nech neveria proste tomu, čo im tí chlapci povedia. Chápeš, čo chcem povedať? Že chlapci vedia pekne spievať a namotávať dievčatá. Presne, že namotajú ťa na všetko, že povedia ti veľa vecí, že ako to bude a proste nepoznáš toho človeka za 3 mesiace a nepoznáš toho človeka ani za rok, ako sa správa proste. To spoznáš iba časom. Napríklad ja taká nie som. Ja som možno veľa ľudí si o mne myslí, že som nejaká zlá. Janka sa tvári, že ty si... Nie, sám. Ale neviem, no. Mne to príde také, vieš, že
keď viem, že s tým chlapcom nechcem viac, tak proste, že na čo ho budem namotávať. Mne to príde úplne zbytočná strata času, je to hnusné, ale proste, keď viem, že necítim tam chémiu, necítim tam nič, tak vieš na čo. Dobre, ďakujeme Sofii za takúto vsúku. Janka, ja ti veľmi pekne ďakujem za tento náš podcastik, za tento pokec, že bol pre teba príjemný. Áno, áno. Párkrát si sa troška zapálila, alebo ja som ťa zapálila. Ako to... Akože párkrát, no, som bola ale tak, počkaj, ale ako to je, že ja ťa zapálim, alebo ty zapáliš samu seba? 50-50. 50-50, dobre, berem. Dobre, ďakujem vám s Jankou za dopozeranie tohto dielu podcastu. Celý nezostrihaný diel s extra pasážami nájdete na Hero Hero. Janka, ja ti veľmi ešte raz pekne ďakujem. A ja tebe. Nezabudnite odoberať účet, dajte like, nejaký fajn komentár a teším sa teda na vás pri nejakom ďalšom dieli. A ja. Tak ahojte.